Up je slávny večerníčkový seriál z 80. rokov. Pre svoju éru bol podobným kultom ako napríklad Nekonečný príbeh alebo E.T. Mimozemšťan. Aj tu išlo o mimozemskú návštevu. Dvaja kozmonauti z mačacej planéty prichádzajú na planétu Zem objaviť krásne zvieratá. Pelikána, tučňaka, včelu či opicu. Hoci seriál bol animovaný, časti o zvieratách boli nakrútené v ich prirodzenom prostredí. Pre generáciu ľudí na 30 rokov sú pápy hrejivou spomienkou na krásne časy detstva. Ale seriál vznikol pred 33 rokmi a za ten čas sa príroda trochu zmenila. Na to sa snaží upozorňovať filmový festival Ecotop Film. Najstarší európsky festival o trvalo udržateľnom rozvoji. Ecotop Film nemá budget. Má však filmy. Veľa filmov. Filmov o súčasnej planéte. A tak vznikol nápad nastražiť divákom filmovú pascu. A obľúbené rozprávky trochu upraviť. Úvodný záver zostal rovnaký, len nakrútenú časť sme nahradili filmami z festivalu Ecotop Film. Keď Slovenská televízia ohlásila návrat populárnych postavičiek vo večerných správach, mačací astronauti sa vrátili na Zem po viac ako 30 rokoch, vyvolalo to spontánny ošiel. Aby sme našli správnu cieľovú skupinu, vysielací čas sme posunuli na neskoršiu hodinu. V deň D tak sedeli pred obrazovkami najmä pamätníci tohto seriálu. Ľudia v produktívnom veku s najväčším dopadom na životné prostredie. Čo uvideli v televízii? Čo mačací astronauti našli na Zemi dnes? Pelikána, tučňaka, včely i opicu v ich súčasnom prirodzenom prostredí. Jedným slovom, šok. Odkaz Ecotop Filmu zasiahol rodičov na najcitlivejšom mieste a šíril sa ďalej. Nemeňme deťom svet. Zmeňme radšej seba. Pasca zaklapla. Remake obľúbenej rozprávky sa okamžite chytili médiá. People metre vzrástli o 200%. Filmy Ecotop Filmu, ktoré na festivale videlo približne 1000 divákov, sa teraz dočkali 130 krát väčšieho publika. Publika, ktoré bolo doteraz imúnne voči akýmkoľvek štatistikám i varovaniam. Až dvaja mačací astronauti ho dokázali konečne prebrať.